Zase už sme tu na... Vítajte u druhom sérii. Prepáčte, že sme nemohli tak skoro, lebo Lácko bol v tomto, jak sa volá? Ja som bol na dovolenke, no a... V Chorvátsku? Hej. Čo? Si tam mohol chytiť Pokémonov. Dobre. Nie v Chorvátsku, ale ja som bol na dovolenke, my sme boli na lyžovačke. No a teraz počúvaj. Ty ideš hore? Jak som ísť dole? Hej. Som na že 10 aj rok. Ja ti preskočím. Hej. No počúvaj, Jerguš. Teraz dôležité informácie. Prepáčte, že my tak dlho netočíme, iba že Jerguš, že nemáme času a také veci. No. Áno. A ešte niečo. Ja a Jerguš sme sa rozhodli, že toto bude také krátke, že iba 5 dielov. Prepáčte. Áno, ale viete, čo je na tom super? Že ďalší hráč bude s nami hrať. No, ale bude to na Lácku. No, bude to na... Na mojom channelu? Nie, nebude to na tvojom channelu, budeme sa stredať ja, Janík a ty. Nie, to ani nebude. Dobre, tak ani nie. To ja budem ako normálne točiť sám, že však to bude survival, ne? Ne, ale budeme si tak striedať to, dobre? To nebude tak striedať. Hej, bude to tak striedať. Oj. Hej, Lácko je smutný z toho. Čo? Lácko je smutný z toho. Dobre, kašme na to. Ideme dole. Nájdi mi onen, železo. Železo? Či nie železo, ale uhlie. Hej. No to nám sa nedá nájsť ani jedno uhlie. Kde mám moju diamantovú sekeru? Jerguš. Pardon. Kde mám moju diamantovú sekeru? Ja ju nemám. No asi niekoho musím prekliať. Ale kde je moja diamantová sekera? Neviem. Máš uhlie? Povedz, že Ne. áno. Takže ja idem si pouhlieť. Aha, ty si tam máš už uhlie, ty vole, ty cigán. Čo? Si neviem, čo urobil, ale máš uhlie. Nemám. Nie, vôbec neviem, v peci máš. Nemám. V peci máš uhlie, ty luhár. Ja aj v peci. A nechaj mi tu 10 ingoty. A daj mi aspoň jeden, keď máš. Čo? Tá železo. Nemám. Čo? Nemáš? Pozri na inventory, som ti tam niečo videl. Čí, to ty vieš. Máš tam, povedz. Nemám. Nie? Ne, Mám ťa zabiť? ne. No. Ale ja to vážne ho nemám. A ty čo mi robíš mojej... onen Benji? To bolo pekné, vykopané. Tu sa ďalej kope. Čo to robíš? Tu sa ďalej kope. Prdele, som sa tu zasekol. Pomoc. Pomoc. To úplne, ja neviem, že sa vysekol. Ale už som z toho von. Vysekol. Zasekol som sa. Dobre, ja idem si začať vykraftiť, aby som... Ja idem. Do prdele. Som sa tu zase zakekol. Dobre. Zasekol do prdele. Ja to zahrám. No, poďme. Počkaj. Tak. Hej! Počkaj. Tak, tu máš. Marík, tak, Marík. Marík. Že mi zvýši ešte na toto, aby to bol o krásne bloky, že tam budú pekné bloky. Hej, tak ty si taký celý pekný. Prepáčte mi za tú sestru a že som veľký prvý. Jej, to spadol zo zrebrík. No. Do prdele. Do prdele. Drysov. To je môj bratranec, ktorý nás otravuje a sestra. Tu máte pukance. Mám pukance. Ale však sa aj bavte, Mami, normálne, čo, len to mobil. Sorry, lásko, ja som ti nechcel. Ja, Choď. Tak sa normálne do hrajte, nie s mobilami. Mami, ticho, natáčame. Hrajú na to čame. Ticho, mami. Potom ku nám. Pôjdeme. Čo robíš? na hore hľadám o krásne bloky. Kraftíš? O krásne bloky hľadám, ako sa kraftia. Krásne bloky. Mám tu akurát pecku. To sú pukance,
Čiže ja si urobím takú malú miestnosť. Ja mám iron, mi zdá. Ja mám iron Koľko? 7. Teda ide česky. Česky? Urobím ti s ním prekvapenie. Jak aj ja sebe teraz robím. Čo robíš? Sebe prekvapenie. Teda mám 6 furance. Je to tvoje jednej. Wow. Kde máš? Ty si dal to na aj. Ešte som chcel urobiť krafťak. Aj veci sa môžeme ešte začať. Ale s krafťakom. Áno. Počkaj, idem narúbať drevo. Takže jeden chest plate. A už nemám kožené samozrejme. Teda, vidíš na mne nejakú zmenu? Nie, Ne? nie. Aha, že máš iron na sebe. Jej. Jo, ja mám sekeru. Ja si idem Ja to rúbam týmto. Takým tla. Takže ja nám idem po vodu. No pindolindy. No už je aj noc, ty vole. Som už normálne šťastný. You can only sell. Čo? Ja som do kreatívu. Si v kreatíve? Počkaj. Prvé, kde trvo? Mám 64 driev. Mám krafťak? Mám dve. Počkaj. Prepáčte mi za tú sestru. Ačko. Čau. Ty tak na mňa kúkáš. Počkaj. 3 bloky. Ne? Ty nie Pam, pójdziesz tak pam, palce, że pam. mamy. Tu wam ich dam To górę. prdele, hej. Chodź, ciebie dam dać. Pam. Máme krafťák, kde je krafťák? No prdele. Musím si spať ho. Ty už spíš? Idem spať. Ja mám začínať. Dobrú noc. Chcem vyskúšať. A ty svojho. To bolo rýchlejšie. Ráno to urobíš. Čo? No, poko. Čo robíš ty? Ešte. Vedie, iba 5 hodín. Vidím, že sa kone boskávajú. Vidíte, milí diváci, tam vľavo? Čo? Ty vole. Už sa ľahnu. Dobre, už ľahnem. Ja už ľahnem. Takže, Čo ty tu tak na mňa? Čo ty si tu tak čiluješ? Dobre, ne. Daješ. Nie, mážim. No vole, do postielky, aby som spal a ty spí. Dobre, už je ráno, čau. Ja si tam dole helmu. Dalo by si mi brnenie, please? Je tam železné. Ne, Ja si dám dole helmu, lebo mne to nepasuje. iba chcem mať brnenie na hruď. Hej, ty vždycky chceš mať len toto. Na hruď? Hej. Hm? Sa len hnusný ku mne. Ani ma nemáš rád. Ja viem už čomu to nerobíš, že tak... Bang. S drysou? Hej. Píra papa pí, ta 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 ta. Ja si narobím svoje jazierko. Takže milí diváci, No
Počkaj, si to robí jazierko, je. Kto si tu robí jazierko, či čo? Ja si to robím jazierko. Jak? Podzemne. Mám aj taký tvrďak, ja si robím jazero. Wow. By si mi dal dvere? Dve dvere mi treba. Na jednu super Dve vec. dvere. Hej. Na jednu super vec. Čakaj. Z ktorú budeme Tak to bohatí bude. obidvaja. Tak tu mám. A vieš, čo to Tu bude? ešte máme? Máme... Mám tu dosť veľa krafťakov. Čakaj, ale len česky sa mi zdá, že máme ďalšie česky. Takže počúvajte, ja tu mám pekné jazierko, takže na teda nepíšte do komentárov, že Lácko, nebudem mať neviem to vysloviť. Nemám mať jazierko, to je moje prvé jazero. A pamätujem to. Neviem ani ešte, ja už ako mám pomenovať. Čakaj. Láckovské jazero? Ja, Dobre, pomenuj to. ja to pomenujem moje jazero. Dobre, tak moje Ja ešte jazero. zväčšujem. Tu je pekný stromček. Už to je ten veľký biznis. Je môj stromček. A deti, neberte pred spánkom drogy. Čakaj, kde to robíš to jazero? Ty creeper. Volenský, nie český. Jaj, tam si, počkaj, idem skočiť. Ty pála, ty máš jazero. Čo robíš v ňom, čo sa tak chilluješ? Ty... Aj tvoje jazero, ja si to zväčšujem. Dobre, počkaj. No, takže bude to naše jazero. To je moje. Kto ho vymyslel? Myslím, nie to bude naše jazero. Keby sme mali lopatu, ne? Ty... Čúvaj. Ten dobrý nápad, idem z toho. Máme lopatu? Ne, ja idem sa pozrieť. Ja budem mať tú oenchantovanú paty, nie? No, mám aspoň krompač. Však ale so skrumpačom to ťažšie, ale ja si doberiem lopatu. Nemusíš mi ďakovať. Ti aj neďakujem ty. Ale ďakuješ. No. Ty si urobíš svoj skalický mostík. Kúkaj, čo tu máme, koľko Kde je truje. jazero? Jazero. Veď tam je ty. Kde na ktorej strane? Na tejto? Ak sa dostanem hore. Kde si? Tu si podľa mňa? Tam musíš skočiť do jazera, ne? Ale musíš ísť ku mne. Ja už som... Vidíš dole. Dobrý pokus. Idem hore. Toto malý biznis. Ti verím. Ty to nemáš. Jarek už nerob. Dobre, sorry. Počkaj tu na uže. Teraz ako sa zas... Do prdele. Tak skoč dole. Ja už som skočil. Hej? Hej. Kde si skočil? Mám málo života. To ty si ideš skočiť. Skočím, nie do jazera. Skočil a nie do jazera. Áno, lebo nechcel som tam. Ale Dobre, hlavne, že si ale čo som prežil. to chcel doriť? Jaguš, nový zákon. Hlavne, že si prežil. Presne. Minecraft je o tom. Či? Už si sa pozeral poriadne, že kde je meč? Čo? Si sa pozeral poriadne, kde je meč? Na čo mi je večke domov? Aha, vlastne domov, pa ty vole. Ty už si skočil? Hej, Priamo? hej. Prečo ne? Všetko je ľahké. Vajš. No vidíš, aký to je biznis. Padavok. Ten Roj do strom, prdele. ten strom rozbi, please. Hej, mám. Aj Rozumiem. si to je pekný strom, ale mňa neviem. Kill. Múdry kill. A ty jak dlho už točíš? 14 minút. 14 minút. Dobre, tak toto videjko už by som ukončil. Nie, ešte nie. Dobre, pozrite.
Ako Laci si predstavuje svoje jezierko. No okej, tak toto videjko by som ukončil. Nezabudnite hodiť like a odbery, boli by sme rádi. A dolu do popisku Lucky Strike. Takže čaute, lúči sa s vami Erguš. Čaute. Čaute.